Vítajte. Predstavte si na chvíľku, že by sme mohli, tak jednoducho ako keby reštartovať vlastnú biológiu. Znie to možno trochu ako sci-fi však, ale čo ak ten kľúč k lepšiemu zdraviu, k viac energie, je ukrytý v niečom takom prírodzenom a dostupnom, ako je ranné svetlo? Možno už niekoho unavujú tie pretrvávajúce zdravotné ťažkosti a hľadá niečo, čo by konečne mohlo priniesť nejaké reálne výsledky. Tak potom dnešná téma by mohla byť presne to. Dnes sa ponoríme hlbšie. Pozrieme sa na ten fascinujúci svet nášho vnútorného časomerača, ten cirkadiálny rytmus. A preskúmame, ako ho môže, obyčajné ranné slnko naozaj efektívne zresetovať. A prečo je tento mechanizmus tak zásadný pre naše fungovanie. Táto naša dnešná diskusia vychádza z podkladov, ktoré sa na to pozerajú naozaj detálne, na tie biologické procesy, ktoré spúšťa práve tento ranný svetelný signál. A nie len o teóriu. Ten zdroj ponúka aj veľmi konkrétne pohľady na to, čo sa deje, priamo v našom tele. Takže naším cieľom dnes je rozobrať, prečo je ranné svetlo oveľa viac než len nejaký budíček. Pozrieme sa, ako presne ovplyvňuje naše bunky, hormóny, dokonca aj našu náladu a čo je asi najdôležitejšie i aké prekvapivo jednoduché kroky môžeme urobiť, aby sme tie benefity využili naplno. Poďme teraz spoločne odhaliť tú silu ranného slnka. Výborne, takže začneme možno úplne od základu, od toho mechanizmu. Často vnímame oko len ako nástroj na videnie, ale z biologického hľadiska je to oveľa viac. Je to v podstate, dá sa povedať, priame predĺženie nášho mozgu, ktoré siaha von do sveta. A to svetlo, ktoré nám ráno dopada na sietnicu, to nenesie len informáciu, že je svetlo alebo je tma. Je to, predstavte si, neuveriteľne bohatý dátový balík. Dátový balík, to je zaujímavé prirovnanie. Čo všetko v ňom je? No a práve to je na tomto fascinujúce, tá komplexnosť informácií, ktorú ten jednoduchý vonkajší podnet toho svetlo doručí priamo do riadiaceho centra v mozgu. Nejde len o čas. Mozog z toho dokáže dekódovať informácie o našej, povedzme, približnej geografickej polohe na planéte, o aktuálnom ročnom období, dokonca aj o fáze dňa. Predstavte si to ako takú kľúčovú kalibráciu. Bez tejto presnej kalibrácie by mozog len ťažko dokázal efektívne synchronizovať obrovskú škálu procesov, ktoré v tele bežia. Každú sekundu. Je to akoby tam prvotný synchronizačný ping pre celý náš biologický systém. Hovoríte teda, že to nie je len o tom, aké je svetlo jasné, ale skôr o jeho kvalite. Ten zdroj, z ktorého čerpáme, zdôrazňuje, že to rané svetlo má veľmi špecifické zloženie, že to nie je len tak hociaké svetlo. Spomína sa tam presný pomer rôznych vlnových dĺžok, konkrétne červených a modrých. Prečo je práve táto kombinácia taká dôležitá? Presne tak. Tá špecifická svetlná receptúra raného slnka je absolútne kľúčová. A tuto začína byť naozaj zaujímavé. Tento unikátny pomer modrej a červenej zložky svetla, ktorý je typický pre slnko nízko nad horizontom, funguje ako veľmi špecifický signál pre fotoreceptory v našich očiach, najmä pre bunky, ktoré obsahujú melanopsín. A tieto bunky, tie nie sú primárne určené na videnie obrazu, ako ho vnímame, ale práve na detekciu tejto kvality svetla. Melanopsín, to je teda ten senzor. Dá sa to tak povedať, áno. A tento signál potom putuje priamo do oblasti v mozgu, ktorá sa volá suprachiazmatické jadro, skrátené SCN. Toto je náš hlavný biologický hodinár, náš dirigent. Dirigent, to sa mi páči. Áno, môžeme si ho predstaviť ako dirigenta obrovského orchestra. A ten špecifický pomer červeného a modrého svetla, to je ako presná partitúra, ktorú ten dirigent dostane na začiatku dňa. Ak dostane správnu partitúru, teda ten správny svetelný signál, môže začať riadiť celý orchester. A to dokonale. Takže tento hlavný dirigent v mozgu, to SCN, potom dáva pokyny ďalej. Ako to funguje v tom zvyšku tela? Myslím, v tom orchestre. Áno, presne. Ten dirigent SCN potom vysiela signály a synchronizuje všetky ostatné, tie vedľajšie cirkadiálne hodiny. A tie sa nachádzajú prakticky všade, v každom orgáne, v pečení, v srdci, vo svaloch, v tráviacom trakte a dokonca v každej jednej bunke nášho tela. V každej bunke? Áno, v každej bunke. Tieto lokálne hodiny sú ako tí jednotliví hudobníci v orchestri
A tie hlavné hodiny v mozgu, nastavené ranným svetlom, tie zabezpečujú, aby všetci títo hudobníci hrali v dokonalej harmónii a v správnom rytme. Ak ten dirigent nemá správnu partitúru alebo ju nedostane včas, no celý orchester začne hrať falošne. A to potom ovplyvňuje úplne všetko. Od toho, kedy cítime hlad alebo únavu, až po to, ako efektívne naše bunky opravujú DNA alebo, povedzme, produkujú energiu. To znie ako neuveriteľne rozsiahly vplyv. Ten zdroj, ktorý máme, ide dosť do hĺbky v tom, ako konkrétne tento dirigent ovplyvňuje napríklad produkciu hormónov. Spomína sa tam niekoľko kľúčových hráčov. Ktoré sú tie najdôležitejšie? Áno, tá hormonálna regulácia je jedna z primárnych oblastí, kde vidíme ten priamy dopad. Zdroj vyzdvihuje najmä kortizol. Často ho označujeme ako stresový hormón. Ale jeho ranný nárast, ten je absolútne nevyhnutný a zdravý. Je to signál vstávaj a buď aktívny. Dodáva nám energiu, zvyšuje bdelosť a pripravuje telo na záťaž dňa. No a rané svetlo je kľúčovým spúšťačom tohto prirodzeného ranného kortizolového vrcholu. Čiže bez ranného svetla ten vrchol nemusí byť taký výrazný. Presne. Môže byť sploštený, oneskorený a to potom ovplyvňuje celý deň. Ďalej je tu leptín. Ten je známy ako hormón sytosti. Jeho správna regulácia, ktorá je tiež ovplyvnená tým cirkadiálnym rytmom nastaveným svetlom, nám pomáha kontrolovať apetít, dáva mozgu signál, kedy máme dostatok energie. Ak tento systém nefunguje správne, no môžeme pociťovať neustály hlad alebo chute, aj keď sme sa vlastne najedli. Rozumiem. A pamätám si, že ten zdroj kladol veľký dôraz na jeden hormón, ktorý funguje ako taký základný stavebný kameň pre mnohé ďalšie. Viete nám o ňom povedať viac? Áno, máte na mysli pregnenolon. A toto je skutočne dôležité zdôrazniť. Pregnenolon je často označovaný za matkou všetkých steroidných hormónov. Je to základná molekula, z ktorej si naše telo následne vyrába celú škálu ďalších dôležitých hormónov, vrátane tých pohlavných, ako testosterón, estrogény, progesterón. Ale aj ďalších kortikosteroidov, ktoré sú dôležité pre zvládanie stresu a zápalu. Takže ak ranné svetlo pomáha optimalizovať hladinu a rytmus pregnenolonu? Áno, tak to má priamy dopad na celú našu hormonálnu rovnováhu, na celú tú kaskádu. Je to ako keby sme zabezpečili, že máme dostatok kvalitných tehál na stavbu celého domu. To je fascinujúce prepojenie. Naozaj. Ale ten vplyv ranného svetla podľa zdroja siaha ešte ďalej. Až k chemickým poslom v samotnom mozgu. K neurotransmiterom, ktoré konkrétne sa tom spomínajú. Áno, ďalšou kľúčovou oblasťou sú práve neurotransmitery. Ten zdroj poukazuje najmä na dva veľmi dôležité – dopamín a serotonín. Dopamín, ten je spojený s našou motiváciou, so systémom odmeny, so schopnosťou sústrediť sa a cítiť potešenie z dosiahnutých cieľov. Ranné svetlo pomáha nastaviť jeho produkciu tak, aby sme mali počas dňa dostatok toho driveu, tej chuti do aktivít. A ten serotonín? Ten je skôr o nálade však? Presne. Serotonín je zase často spájaný s našou náladou, s pocitom pohody, pokoja, s celkovou psychickou rovnováhou. Správne načasovaný svetelný signál ráno prispieva k stabilnejším hladinám serotonínu počas dňa, čo môže mať pozitívny vplyv na našu odolnosť voči stresu a celkovú náladu. Predstavte si to tak, že ranné svetlo akoby ladí nielen naše telo, ale aj našu myseľ na optimálny výkon a pohodu počas dňa. Takže, ak to zhrnem, ranné svetlo nastavuje kortizol pre energiu, leptín pre kontrolu hladu, pregnenolon ako základ pre ostatné hormóny, dopamín pre motiváciu a serotonín pre náladu. Zdá sa, že ten dosah je naozaj komplexný. Dotýka sa to aj ďalších systémov v tele. Zdroj spomínal aj metabolizmus či trávenie. Určite áno. Ten synchronizačný efekt sa prelieva do prakticky všetkých oblastí. Keď sú naše vnútorné hodiny správne nastavené ranným svetlom, náš metabolizmus funguje efektívnejšie, telo lepšie vie, kedy má spaľovať energiu a kedy ju ukladať. Trávenie je tiež načasované, produkcia tráviacich enzýmov, pohyb čriev, to všetko je synchronizované s príjmom potravy a denným rytmom. Dokonca aj detoxikačné procesy, najmä v pečení, prebiehajú podľa určitého časového harmonogramu, ktorý je riadený práve týmito vnútornými hodinami. A čo ten melatonín? Spomínali ste paradox.
Áno, ten melatonín, to je zaujímavé. Melatonín je predsa hormón spánku, produkuje sa v tme, ale kľúčom k jeho správnej večernej produkcii je práve dostatočný a správne načasovaný svetelný signál ráno. Ranné svetlo akoby oznámilo telu: pozor, teraz je deň, potlač produkciu melatonínu. A tým sa zároveň nastaví časovač, kedy má večer po zotmení produkcia melatonínu opäť začať stúpať, aby sme mohli kvalitne zaspať. Takže kvalita nášho spánku závisí aj od toho, čo robíme hneď po prebudení? Neuveriteľné. Presne tak. Je to krásny príklad toho, ako je všetko prepojené. A zdroj spomína ešte jeden možno menej známy, ale zaujímavý benefit. Niečo s hydratáciou na bunkovej úrovni. Áno, ide o produkciu tzv. Metabolickej vody. Toto je voda, ktorú si naše bunky, konkrétne mitochondrie, vyrábajú sami ako vedlejší produkt pri tvorbe energie ATP. Je to forma hydratácie, ktorá vzniká priamo zvnútra a je nesmierne dôležitá pre správne fungovanie buniek. A ten zdroj naznačuje, že správne fungujúci cirkadiánny rytmus, nastavený ranným slnkom, podporuje aj túto vnútornú produkciu vody. Takže to nie je náhrada za pitie vody, ale skôr taký doplnok. Presne. Nie je to náhrada, samozrejme, ale je to dôležitý doplnkový mechanizmus hydratácie a zdravia buniek. A aj ten je riadený našimi vnútornými hodinami. A aby toho nebolo málo, spomínal sa tam aj akýsi bonus v podobe terapie červeným svetlom. Ako to súvisí s ranným slnkom? Presne tak. Terapia červeným a blízkym infračerveným svetlom, známa ako RLT, je čoraz populárnejšia pre svoje pozitívne účinky na mitochondrie, zníženie zápalu, podporu regenerácie. A ukazuje sa, že práve ranné slnko, najmä krátko po východe, keď je ešte nízko nad horizontom, má prirodzene vysoký podiel práve týchto prospešných vlnových dĺžok, červenej a blízkej infračervenej. Takže vlastne dostávame terapiu zadarmo. Dá sa povedať. Tým, že sa vystavíme rannému slnku, získavame vlastne dávku tejto terapie úplne zadarmo, ako súčasť toho komplexného svetelného signálu. Je to ďalší dielik do skladačky, prečo je toto svetlo také jedinečné. Dobre, rozobrali sme naozaj do hĺbky, prečo je to ranné svetlo také dôležité, ale čo teda máme konkrétne robiť, aby sme tieto všetky úžasné benefity získali? Zdroj ponúka niekoľko prekvapivo jednoduchých pravidiel. Aké to sú? Tie pravidlá sú naozaj priamočiare a nevyžadujú žiadne špeciálne vybavenie, čo je skvelé. Poprvé, a to je úplne kľúčové, treba ísť von. Fyzicky von. Nestačí stáť pri okne. Nestačí. Pretože sklo, žiaľ, filtruje niektoré dôležité vlnové dĺžky svetla. Takže naozaj, fyzicky výjsť von, na čerstvý vzduch. Dobre, takže von, čo ďalej? Po druhé, pozerať sa všeobecným smerom na východ, teda tam, kde vychádza slnko. Zdroj zdôrazňuje, že bez filtrov na očiach. To samozrejme neznamená pozerať sa priamo do slnka, najmä keď už stúpa vyššie a je ostré, to môže byť nebezpečné. To určite nie. Jasne, nechceme si poškodiť zrak. Presne. Ide skôr o to, aby to svetlo z oblohy, z toho smeru východu, dopadalo na našu tvár a do očí. Aj so zatvorenými viečkami časť svetla prenikne, ale najlepšie s otvorenými, no nie upretým pohľadom priamo do slnka. Cieľom je, aby sietnica a tie špeciálne bunky z melanoxímam zachytili ten správny signál. A ako často? A ako dlho by sme to mali robiť? Po tretie, každý deň. Konzistencia je tu absolútne kľúčová. Pre udržanie tej synchronizácie našich vnútorných hodín. A to aj vtedy, keď je zamračené. Aj cez oblaky preniká dostatok toho relevantného spektra svetla na to, aby mozog dostal potrebný signál. Aj keď je pod mrakom. Áno. Intenzita je síce nižšia, takže možno bude treba zostať vonku o niečo dlhšie, ale ten signál tam stále je. A tá dĺžka? Stačí chvíľka? Áno. Čo sa týka dĺžky, zdroj hovorí, že stačí aj pár minút. Nie je potrebné stať tam hodinu. Avšak ponúka zaujímavú radu. Čím väčšie zdravotné problémy človek rieši, tým dlhšie by mohol zvážiť zostať vonku. Aby poskytol telu silnejší a dlhší synchronizačný signál. Možno začať s 5-10 minútami a jednoducho pozorovať, ako telo reaguje. Takže, von smerom na východ, bez okuliarov, ale nepozerať priamo do slnka, každý deň aspoň pár minút. Znie to naozaj zvládnutelné. Ale čo sa stane, ak tieto kroky ignorujeme? Aký je dopad toho, keď tento ranný signál, chýba? Ten zdroj to vykresluje pomerne jasne. Ak ten hlavný dirigent,
to SCN v mozgu nedostáva pravidelne a včas tú správnu partitúru, to rané svetlo, tak celý orchester nášho tela začne postupne hrať falošne. A rozladene. Nie je to niečo, čo sa stane zo dňa na deň, samozrejme, ale postupom času sa tie dôsledky hromadia. A čo to znamená v praxi? Aké dôsledky? No, môže to viesť k celej škále problémov, ktoré ten zdroj aj spomína. Hormonálna nerovnováha, problémy so štítnou žľazou, s pohlavnými hormónmi, s reguláciou stresu, zhoršujúca sa kvalita spánku, problémy so zaspávaním, časté budenie, pocit únavy po prebudení, metabolické problémy, ťažkosti s chudnutím, inzulínová rezistencia, problémy s náladou a energiou počas dňa a celkovo zvýšená náchylnosť na rozvoj rôznych chronických ochorení. Čiže to nie je len nejaký wellness tip. Vôbec nie. Ten raný svetelný impuls je podľa tohto zdroja fundamentálny biologický signál. Jeho pravidelné prijímanie má preto potenciál pôsobiť nielen ako prevencia, ale aj ako podporný nástroj pri riešení už existujúcich zdravotných ťažkostí. Ide o obnovenie tej základnej synchronizácie. Takže, ak to máme zhrnúť, čo to všetko znamená? V podstate sme zistili, že ráne slnečné svetlo je oveľa viac než len nejaký príjemný začiatok dňa. Je to základný nevyhnutný synchronizačný signál pre celé naše telo. Je to prírodný mechanizmus, ktorý nastavuje naše vnútorné hodiny, riadi kľúčové hormóny a neurotransmitery a ovplyvňuje prakticky každý aspekt našej biológie. Od energie a nálady až po metabolizmus a spánok. Áno, presne. A čo je na tom asi najlepšie, je tá jednoduchosť a dostupnosť. Tento neuveriteľne silný nástroj na podporu zdravia je tu pre nás každý deň. Úplne zadarmo. Stačí len výjsť na pár minút von. Zdá sa, že tento jednoduchý návyk môže mať skutočne rozsiahle a pozitívne dopady na naše celkové zdravie a pohodu. Presne tak. Zhrnuli sme si tú kľúčovú úlohu ranného svetla ako toho orkestračného signálu. Nie je to len o tom, aby sme sa prebudili, je to o naladení celého biologického systému na optimálny výkon počas dňa. A následne aj na efektívnu regeneráciu počas noci. A ako ste povedali, jeho najväčšia sila paradoxne spočíva v jeho jednoduchosti a univerzálnej dostupnosti. Náš zdroj veľmi silno zdôraznil význam práve tohto prirodzeného ranného svetla pre naše vnútorné hodiny, čo nás privádza k takej myšlienke na záver. Áno, ak má práve ranné svetlo takýto fundamentálny a rozsiahly vplyv na našu biológiu, ako sme si dnes popísali, tak sa núka zamyslenie, ako by mohlo hlbšie uvedomenie si a rešpektovanie tohto prepojenia s prírodnými cyklami svetla a tmy ovplyvniť aj iné aspekty našho dňa a našeho života. Napríklad, ako by sme mohli vedomejšie manažovať naše svetelné prostredie počas celého dňa. Nielen ráno, ale aj cez deň a najmä večer, aby sme ešte viac podporili túto našu prírodzenú biológiu. To je skvelá otázka na záver, otvára dvere k ďalšiemu skúmaniu. Možno nás to povzbudí byť trochu vnímavejší k týmto prirodzeným rytmom, k signálom, ktoré nám naše telo a príroda ponúkajú. A ako sľubuje zdroj, z ktorého sme čerpali, ak začneme počúvať a rešpektovať tieto základné biologické potreby, ako je práve tá potreba ranného svetla, naše telo sa nám za to určite poďakuje. Ďakujeme za pozornosť.